Takže čaute ľudia a dnes sme sa rozhodli ochutnať tento bob. Dúfam, že sa to tak hovorí. No a dúfam, že vám to bude chutiť a dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. A ideme na to. A sa to tam zapichne na to. What the hell? Mám to tam ja? Áno, daj to tam ty. Skvelá. Chceš ty, alebo prvý ja? A ty. Well done. Ok. Zvláštne. Dobre. Zaujímavé. Ešte som keď nemal. To je čaj. To je čaj s nejakým tropickým ovocím. Počkaj, vyskúšam, že či chytím tú gulu. Pod zíško som ešte. OK. Zatiaľ to nie je nejaká extra. OK, tak Musím povedať, že to, čo sme ochutnávali minule, tak bolo oveľa lepšie. je. Asi je koniec, či? No, môžeme. Počkaj. Chcem sa chytiť tú onu. Zachytila odpoveď? To chutí, keby tam dali kúsok balónu naplnený vodou. Tá bublina. A máš ju tam? No to hneď praskne. To nie je nejaké stranné. OK, tak ak sa vám páčilo toto video, Dávajte lajky, odbery. Musím vám povedať, že nič moc to nebolo. A čaute.